pozrel som si facebookové profily a jedného politika, ako sa volá z Hlasu. Počkajte. A neviem, to je úplne jedno, amatér ako amatér. A hovoril tam o eurofondoch. Ako je pravda, sa vyjadril, že Európska únia pozastavuje štvrtú platbu, lebo má výhrady kvôli trestnému zákonu. Pôsobil mi ako ubožiatko, ako doslova nejaký nešťastník, ktorý tam stojí a musí to rozprávať, obhajoval to všemožne, ale oni sú čisto nešťastníci. Stojí tam ako somárik a rozpráva, pozastavili nám štvrtú platbu, akože nám ide o milióny a oni robili zo začiatku takéto veci, že pozmenili trestný zákonník, sadzby a tak ďalej a ohrozili tým platby od Európskej únie. Je to úplne jedno, kedy už tie platby prídu, ale tie platby možno vôbec neprídu a keď áno, tak oveľa neskôr. Všetko sa tým predĺži, kým sa to dostane k vám ľuďom a možno aj nové voľby budú. Ale to už je úplne jedno. Oni sú proste nešťastníci. Ako môže jedna strana, ktorá sa nazýva silná strana, Smerohlas, lebo za mňa je to jedna strana Smerohlas, ja nerozlišujem, že Smer a Hlas. Oni hovoria, že sú silná strana, že na všetko majú riešenia a pôsobia na politickej scéne už dlhé roky. Neviem, kedy to vznikla tá strana, v 2002, možno skôr, neviem, možno vy viete lepšie. A oni urobia doslova neschopáci, nešťastníci, trestný zákonník taký, aby sme nedostali peniaze z Európskej únie, alebo aby tie peniaze meškali. To oni nie sú schopní napísať po toľkých rokoch, hovoria, že akí sú oni úžasní, že by to bolo legislatívne správne so smernicami Európskej únie. Vy rozumiete tomu? Najsilnejšia strana na Slovensku, áno, Smerohlas je najsilnejšia strana momentálne, pôsobí na niekoľko rokov na slovenskej politickej scéne a oni ohrozili eurofondy a nie sú schopní napísať, aby ten trestný zákonník bol v poriadku s legislatívou Európskej únie. To je nonsens. To je sranda. Odkedy ja pozerám na tú politickú situáciu na Slovensku, ja sa normálne na tom zabávam. To je zabava. To nie je, že pláč. To nie, vy ste si to ľudia zvolili. A ja sa na tom celom len zabávam. Čaute.